Prešla som vlastne pri robení týchto okien asi tým, čím prejdú všetci ľudia, ktorí sa rozhodnú po 20 rokoch vymeniť okna. Keďže sa tým nezaoberáte každý deň, tak nič neviete. Akurát počujete všelijaké fámy od susedov alebo od kamarátov, že tam si dali robiť susedia drevené okna a po 5 rokoch im úplne odišli a museli ich dať vymieňať za plastové a podobne. Potom som sa rozhodla, že idem hľadať dodávateľa už na ostro, ale že si urobím výberové konanie. Tak som si vyhliadla také 3-4 firmy. Z nich najlepšiu webovú stránku, čo mňa oslnilo ako človeka z médií, mala firma RC Design. A tam som si dokonca mohla aj nasimulovať približne rozpočet, koľko ma to vyjde. Potom som sa spojila s pánom Cuníkom z RC Designu, dohodli sme si stretnutie. No a tam teda som sa dozvedela, že vlastne všetko do detailu, rozmery, tvary, aj farby sa dajú urobiť. A vlastne vďaka tomu, že tie okná sú drevené. Tak potom jedno s druhým stretím moje rozhodnutie bolo, že si dám urobiť drevené okná. Tak som mala také šťastie, že ešte aby ma firma získala, tak sa rozhodla plasknúť sa po vačku a dali mi nejakú zľavu. Ale to som tiež dostala termín, že do zajtra sa musíte rozhodnúť a keď do zajtra sa nerozhodnete, tak tá zľava neplatí. Tak bolo to aj pre mňa na hrane, ale viem sa rozhodnúť veľmi rýchlo, tak som sa aj rozhodla a teraz som spokojná, ako som sa rozhodla. Plánovanie a potom aj realizácia bola úplne presne na hodinu, na minútu dokonca. Ďalší veľký zážitok, čo som mala pri montovaní okien. Partia troch montážnikov prišla niekedy ráno medzi 8 a 9. Začali pracovať presne o 9. Skončili oni prácu o 9. večer. Za celý ten čas som nepočula ani jedno slovko reptania, ani zvýšený hlas, ani nič. Tak ten deň, aj keď bol pre mňa veľmi únavný a pre nich určite ešte viac, ale zároveň bol to aj veľmi dobrý zážitok z toho správania a z toho vzťahu nielen k zákazníkovi, ale proste k vzťahu k svojej práci, ktorý som teda vysoko ocenila. No, toto je ten majstrovský kúsok. Pozrite sa. Toto okno je tam vsadené, ešte vôbec nie je zapracované znútra, ale vyzerá ako keby tam bolo odjak živa. Tento obklad tu je už 20 rokov a on zostal absolútne neporušený. Toho som sa strašne bála, že keď sa podarí len nejaký 1-2 cm odlúpiť z niektorej tej obkladačky, kde budem hľadať identické obkladačky, pretože mi zostali iba 2 kúsky. To bola moja nočná mora pred tým, pred celou akciou a radšej som o tom ani nerozmýšľala. No ale stal sa zázrak a tie obkladačky všetky zostali úplne neporušené. To je len ukážka toho, že keď firma má dobrú vôľu a keď správne komunikuje, tak neexistuje vlastne, čo by sa nedalo vyriešiť a tým pádom aj ešte keď nejaký problém vznikne, tak sa dá dotiahnuť ako normálne k spokojnosti všetkých.